Tamto ihrisko ma trápi. Na tej Klakovskej. Ktoré? Čo tam chodia deti bez rodičov, bez dozoru a to sa nedá na to dívať ani počúvať, čo tam stvárajú. Ale ktoré ihrisko na Klakovskej? Tam na Klakovskej. Aha, túto. Na to nové. To je strašné tam. Tam by mohli voľakoho poslať nejakýho z VPP alebo kto teraz, že by to tam dozrel na to. Je to za chvíľu znivočené, aj tak, aj tak. A čo tam konkrétne robia? No, rozhadzujú štrk, vrieskajú o dušu. To sa tam, to je strašné tam. A ten plot, ten je už taký dokrývaný. Hovorí bez dozoru, všetko bez dozoru. No. No. Ja sem tam sa prejdem aj po samotnom sídlisku. To, že je tam krík, že tam vidím, že sú tam deti, tak ja si myslím, že to k tomu patrí, lebo je to detské ihrisko, ale zase na druhej strane to, čo hovorí tá pani, že je to značne poškozované, no ja teda nechám to prejdiť, ako to vyzerá a či máme teda v možnostiach zabezpečiť takúto stavú službu tam, pretože tieto požiadavky naďalej stúpajú. Tie detské ihriska už sú aj v iných. Viete, ja sa stretnem, príde mi požiadavka spísaná, ja neviem, koľkými občanmi z IBVčky, kde mňa upozorňujú, že mesto nie je len sídlisko a námestie a že by chceli tiež detské ihrisko, aby sme tam prišli pozrieť. Lenže tiež sú možné, to chcem len povedať, že možnosti tohto mesta tiež sú teda niekde. Hej. Kde je teda vysoká koncentrácia tých detí a ktorým by mohlo slúžiť toto detské ihrisko, alebo malo slúžiť to ihrisko, tak sa snažíme ich tam umiestniť, tieto zariadenia. No ale samozrejme, no, aby sme tu nastavili ďalších 15 detských ihrisk a samozrejme zabezpečili ešte aj stráženie, toto jednoducho nie je v silách tohto mesta. To znamená, že tie i detské ihriska, ktoré momentálne ešte sú k dispozícii, alebo teda sú už vybudované, tak samozrejme, že tým budeme venovať náležitú pozornosť s tým, že zabezpečíme primerane buď teda aj tú údržbu a samozrejme, že aj stráženie toho majetku, aby nedochádzalo k poškodzovaniu, pretože skutočne treba potom si zrátať, že či nás viacej vyjde to stráženie tých detských ihrisk, alebo následná nejaká údržba pri poškodzovaní tých, ktoré nie sú zatiaľ ešte chránené, pretože máme v pláne oplotiť aj tie ostatné, takže budeme musieť niečo s tým spraviť. Pozriem sa, hovorím, skutočne zvážime tie možnosti, ktoré máme, hlavne teda finančne. Všetko je to o peniazoch. Všetko je to o peniazoch. A podľa toho by sme to, čo teda máme k dispozícii, by sme to zabezpečili oplotením a samozrejme aj primeraným nejakým dozorom. Ale treba sa povedať, že všetko sa ustražiť nedá, pretože takýto dozor tam funguje v tých vyčlených hodinách, keď sa otvára to detské ihrisko a mám informácie, že bežne sa po týchto detských ihriskách pohybujú aj mimo takú stanovenú dobu prevádzku týchto ihrisk rôzne, a hlavne teda dospelejšie tie deti, ktoré sú už teda mimo dozoru svojich rodičov. To, čo sa týka toho dozoru, no ja viem, tie mnohé maminky skutočne uvítajú takúto možnosť, že tam môžu ísť na to detské ihrisko, venujú sa tým deťom, ale mnohokrát teda tam vidieť tie deti, ktoré by mali byť pod ohľadom tých rodičov a nevidíte nikoho okolo nich, no ale s tým asi my nič nespravíme. Ja nemôžem donútiť nikoho, aby tam išiel s tým vlastným dieťaťom. To, čo je v našich silách, to sa budeme snažiť robiť a to, čo som povedal. Jednoducho, ten majetok, ktorý už je vybudovaný, máme to navedené majetku, tak sa budeme snažiť zabezpečiť tak, aby nedošlo, alebo aby teda došlo k minimálnemu poškodzovaniu. Aj so zabezpečením toho dozoru a zvýšeným počtom možno zamestnancov, ktorých by sme mohli využiť na takúto službu. Preverím a dúfam, že ochránime ten majetok. Nebolo by schodnejšie a lacnejšie v konečnom dôsledku tam nainštalovať teda kameru normálnu, ako je ďalšiu, teda, na ktorú by sa občas pozerala mestská polícia, alebo potom by aspoň opoznala niekoho, kto tam teda niečo urobil, alebo tam nemal čo robiť? Jasné.
Lenže pri tom monitorovacom systéme by musel niekto byť, niekto by musel sedieť a tá mestská polícia by potom už len dozerala na kamery a potom by... Lebo viete, tá kamera, pokiaľ je tam inštalovaná, tak ona sama nespraví poriadok, alebo nezasiahne, alebo nezabráni tomu, aby sa niečo také páchalo. Maximálne vieme identifikovať nejakého páchateľa. Ale skutočne, že či stojí za to a za tie peniaze, pretože skutočne aj tie kamery dnes, aj ten kamerový systém, veď to tiež nestojí malé peniaze a mnohokrát máme problém vôbec získať nejaké údaje z tohto kamerového systému, pretože mnohí tí páchatelia takéhoto vandalizmu ako keby vedeli, že kde si môžu čo dovoliť a budú mimo záberu týchto kamier. Takže tie kamerové systémy skutočne sú veľmi náročné. Ja osobne si myslím, že lepšia forma je ohradenie takéhoto majetku a zabezpečenie nejakej prevádzkovej doby. A samozrejme, mimo tej prevádzkovej doby, aby to monitorovala mestská polícia, popri tom, ako monitoruje, ja neviem čo, statickú dopravu, motorové vozidlá, ja neviem, celkový verejný poriadok v meste, takže aby kontrolovala, či mimo týchto vyhradených otváracích hodín sa tam niekto nachádza neoprávnene. To si myslím, že to je môj osobný názor. A takto teda aj na základe toho príspevku tej pani to chcem odkázať, že takto sa budeme snažiť postupovať. Ale zase hovorím, že je tam to, pokiaľ nám to tie naše finančné možnosti dovolia. Ja teda tým pádom aj odbočím, ale zostávam pri tých kamerách. Ešte teda sa spýtam pri tejto príležitosti, neuvažujete o rozšírení kamerového, už či teda na ihriska alebo niekde inde samozrejme. A plus ešte sa spýtam, bola kedy, keď sa to tu zakladalo, ten kamerový systém, tak sa hovorilo, že raz bude tu chránená dielňa, kde bude sedieť možno niekto aj z ETP a tak ďalej a trvale na to dohliadať, myslím, na tie monitory a tak ďalej. A už teda máme to tu pár rokov v Žarnovici a... No, tak viete, keď rádové si zoberiete... Teraz sme sa pred chvíľou rozprávali o detských ihriskách. Rádové si vezmeme, že tieto detské ihriska, tie investície a prevádzka sa nám zhodila niekde o 15 000 eur. Máme na to, aby sme za 15 000 eur zase plus k tomu zabezpečili stálu službu niekde pri kamerovom systéme. Máme alebo nemáme? No viete, a to už je ďalších 30 000 eur. Toto sú niekde možnosti, o ktorých som hovoril aj v tom predchádzajúcom príspevku. Toto sú nejaké možnosti mesta, ktoré si môžeme nastaviť a tu niekde musíme končiť a tu môžeme udržiavať. To ako, keby toto mesto, ja neviem, rástlo možno ako Detroit, že budeme mať vyššie príjmy, no tak budíš, hej. Ale my sme niekde na nejakej úrovni tých našich príjmov a nejakých výdavkov a tam sa môžeme niekde udržať. Ja skôr si, niekde držať, hej. Skôr si myslím, že keď tento systém príjmov bol aj v minulosti nastavený, tak za tú dobu, čo sme všetko vybudovali, a dokázali sme to z tých istých peňazí, z tých istých príjmov zabezpečovať a ešte zabezpečujeme teda aj veľkými rezervami, už dá sa povedať. Prečo sa to už v minulosti nerobilo? Ja viem, že tí ľudia samozrejme, že chcú aby ďalšie veci sa robili, ale hovorím, sú tu niekde finančné možnosti tohto mesta. A tie nám jasne stanovia nejaký limit, do ktorého sa musíme vojsť aj s takýmito videokami. Vrátim sa k tej chránenej dielni. Táto myšlienka bola, lenže teraz sa zmenili zásady aj poskytovania dotácií na kamerové systémy z ministerstva vnútra, z toho systému na podporu znižovania kriminality, pretože tam už sa stanovujú pravidlá, že rozšírenie kamerového systému s dotáciou alebo teda schválením projektu z ministerstva vnútra môže byť len za tých podmienok, kde bude jasne zadefinované žiadateľom, že je tam stála služba, to je jedna vec, a je to stále monitorované. To znamená, že už len tieto projekty budú prechádzať, budú dotované. To znamená, že už tu sa nám začína objavovať nevyhnutnosť takéhoto stáleho pracoviska, len zároveň sa upravili podmienky, kto môže byť na tom stálom pracovisku. Či to skutočne môže byť len niekto so zníženou pracovnou schopnosťou, alebo to musí byť príslušník mestskej polície, pretože takéto zariadenia môžu obsluhovať a majú oprávnenie len
len špeciálne zložky. To znamená, že kamerové systémy nemôže na verejných priestranstvách hoci kto obsluhovať a nemôže s týmito údajmi ani narábať. Pretože veľmi dobre viete, že aj v mocenských zložkách sa stáva to, že sa všetko oficiálne monitoruje a potom sa to za peniaze predáva. A v záznamoch nenájdete nič, nenájdete nič, pretože to boli kauzy odpočúvania novinárov a podobne a tak ďalej. Takže toto sa sprísne už aj na takýchto menších systémoch monitorovacích, ako sú mestské kamery alebo kamery, ktoré obsluhuje mestská polícia. Takže tento rok sa menili podmienky, alebo teda znovu sme sa vrátili k tomu, že rozšíriť ten kamerový systém. Od tie dve kamery máme teda rozšírené, ktoré sa nainštalujú, takže už celkovo ich je 6, hej. To je jedna vec. A druhá vec, že koľko ich ešte ďalej rozšíriť, ja si ešte myslím, že z toho projektu by sme mohli nejaké 2 až 4 kamery. S tým, že my by sme potom ale museli, musíme preveriť, ako to stále pracovisko monitorovacie, tá bývalá chránená dielňa, o ktorej ja som hovoril, aby nás to skutočne toľko nestalo, pretože chránená dielňa je dotovaná, treba povedať na rovinu, cez projekt z úradu práce. Aby nás to toľko nestalo. A či je to ešte vôbec možné. Takže tento rok momentálne je v tom, že je rozšírený kamerový systém o ďalšie 2 kamery. To znamená, že už je celkové 6 na monitorovacom a pripravujeme, že by sme do budúceho roku podali projekt na ministerstvo vnútra na rozšírenie, ale skutočne, aby to stále pracovisko mohli obsluhovať takí ľudia, na ktorých by sme mohli získať zdroje finančné cez úrad práce. To znamená, že ako chránená dielňa. Lebo tam sa tiež menili pravidlá hry. A zatiaľ teraz neviem povedať, zrovna sme sa o tom rozprávali s pani projektovou manažérkou na túto tému, ako ďalej s kamerovým systémom a s tým projektom chránenej dielne a teda aj rozšírenia. Takže uvidíme.